samozrejmá povinnosť. To sú tí najcennejší ľudia pre vás. To sú ľudia, ktorí robia svoju robotu, ju urobia, keď dokončia sa poobzerajú, dajú si ďalšiu robotu. Títo ľudia vám nosia najviac peňazí. Títo ľudia vás chránia, keď ste preč. Robia aj vtedy, keď tam nie ste a bojujú za vás. To je ten skladník, ktorý príde sám do roboty v sobotu a urobí svoj poriadok. Viete, to je tá ekonómka, ktorá keď je po chodbe, vidí suchý kvet, sama ho poleje. Niekedy prídeme na to, že sú takíto ľudia, viete kedy? Keď odídu z firmy. Bo títo ľudia majú jednu jedinú chybičku. Nemajú vo zvyku sa chváliť. Oni robia ako tiché, sivé myšky, jedna práca, druhá práca, tretia práca. Títo furt vykrikujú, jak som malo zaplatiť, ako sú zneužívaní. A šéf niekedy, aby sa ich zbavil, aby im dúkal ústa, to podvinie výplatu a tento nepýta, tak dobre, nech robí, keď to som mám, ne? Strašné. Nevšímať si týchto ľudí vás môže stať firmu. Pokiaľ chce mať dobrú firmu, ktorá bude fungovať bezo mňa, tak verte mi, na takýchto ľuďoch štvorkárov si môžete vybudovať celú svoju budúcnosť. Ich musíte identifikovať a včas ich aj zaplatiť, aj dobré výhody im dať, aj dobrý post, to, že nepýta peniaze, neznamená, že ich nepotrebuje, potrebuje. Keď od nich prídete, tak som mal účtovníčku, čo za mnou, pán Pavlík, môžem na dovolenku do Chorvátska, jasne, chodte, typická štvorkárka bola. Baba zmizla si a hovorí, prežijem väzde, pohode, ne? Skoro sa firma zrútila. Tá pani toľko, viete, nie že robila účtovníctvo, ale veľa maličkostí, to je malá čierna robota, čo není vidieť. A tých 100 maličkostí niekto musí spraviť. Idem zmluvu robiť, idem ku kopírke, že nakopírujem, nie je tam to dar, do keľu. Ja lebo nekúpila účtovníčka. Účtovníčka sa pýtam sekretárke, ty to máš na starosti, stále to narobí. Viete? Ide variť kávu, o 6. večera to došiel, je káva, prečo je káva? Lebo účtovníčka nekúpila, viete? Idem okolo kvetu, je vysnutý a potom idete na WC, urobíte svoje dielo, zistíte, že chýba toaletný papier, nechá našu fantáziu, ako to vyriešite, ale to je hrubá chyba. A sa pýtam u klízečky, pečí toaletný papier. Ja to na stál dokladala. Čo s tým ona má? To bola taká dobrá duša, že čokoľvek videla zlého, išla, stala sa, to vyriešila. Keď sa vrátila naspäť, jej hovorím, pani Nováková, bez vás sa skoro firma zrútila. Jo, čo zle, nie, buďte kľudne. Chcem sa vám poďakovať za to, čo pre firmu všetko robíte. Bo pre týchto ľudí to poďakovanie má veľkú hodnotu, to ocenenie. Tak si veľmi vážim, že robíte nielen svoju prácu perfektne, niekedy máte oddelenie či človeka, o ktorom 5 rokov ani neviete, lebo nerobí chyby. Všetko, čo robí dobre. A potom tam oddelenie, furt tam čo zachránili, lebo vyrábajú chyby, nie? Slyšíte mi? Vy, si vás žerú, váš čas, energiu, tento vám dodáva tú energiu.